unesené deti. Zmizne dieťa a rodičia nič nepovedia. Nikomu. Patria k jeho listom. Čakajú na záchranu. Keď to niekomu poviem, deti zabije. Z rúk nebezpečného psychopata. Tie deti teraz zomrú a je to vaša vina, Karlo. Elias! On vyskočil! Musíte sa stále modliť k Bohu, aby vám pomohol. Hneď! Sľúbili ste, že nám pomôžete. Dánska detektívka. Odkaz vo fľaši. Dnes o 20:25 na Pluske.